Dnes sa nachádzame na pracovisku neurologickej kliniky. Privítal nás vo svojej pracovni prednosta tohto pracoviska, pán doktor Gabriel Hajáš. Ďakujeme veľmi pekne za pozvanie. Dobrý deň. Dobrý deň, zdravím vás. Pán prednosta, nie je to náhoda, že tu dnes u vás sedíme. 29. október je deň, kedy si celosvetovo pripomíname náhlu cievnu mozgovú príhodu. Čo to vlastne je náhla cievna mozgová príhoda? Náhla cievna mozgová príhoda je závažné ochorenie neurologické. Už ten samotný názov hovorí, že dochádza k poškodeniu mozgovej cievy, čo je sprevádzané vážnymi príznakmi. Ľudovo povedané, jedná sa o mozgovú porážku alebo mozgovú príhodu a tá môže mať rôzny stupeň. Poďme hovoriť o tých príznakoch, kedy mám spozornieť, ak sa mi čo udeje, kedy by som možno mala vyhľadať aj lekára? Dôležité príznaky, ktoré si treba všimnúť, sú napríklad náhla porucha reči, pokles ústneho kútika, porucha zraku, náhla strpnutie jednej polovice tela, ochrnutie končatiny, či už na jednej strane tela, alebo len jednej hornej, alebo jednej dolnej končatiny, náhla porucha rovnováhy. Ja som si čítala, že ak človek nedokáže zapískať, čiže urobiť perami tento v podstate pohyb, tak to už je tiež taký jeden z faktorov, kedy by sme mali spozorniť. Je to taká praktická rada možno pre pacientov, ktorí nás sledujú momentálne na sociálnych sieťach, aby pozorovali aj takéto signály? Jasné, určite porucha pískania môže byť jeden z tých prejavov poruchy tvárového nervu, čiže jedná sa o nervus facialis, ktorý však môže byť postihnutý aj pri mozgovej príhode, ale môže to byť len periférne poškodenie nervu, napríklad pri prechladnutí alebo pri vírusovom poškodení. Takže nemusí to okamžite znamenať cievnu príhodu, ale to väčšinou laik doma nevie rozoznať, takže v prípade hlavne jednostranného ochrnutia tváre, to znamená, že nedokáže ten človek dovierať oko a nedokáže vyceriť ústne kútiky na jednej strane, to môže byť už príznak mozgovej príhody. Podobne ako porucha pískania. Poďme možno hovoriť o tom, či je náhla cievna mozgová príhoda genetickým ochorením. Zohráva tam rolu aj práve tá genetika. Je to dedičné ochorenie? Nedá sa povedať, že by bola cievna príhoda vo všeobecnosti dedičným ochorením. Väčšinou je to prejav získaných ochorení v priebehu života, následok možno nesprávnej životosprávy, určitých rizikových faktorov, ako je fajčenie, alkohol, ale samozrejme genetické faktory tam môžu zohrať určitú úlohu, ale nie dominantnú. Ak by sme to mali celé zhrnúť, pán prednosta, na čo upozorníme pacientov, ktorí nás momentálne sledujú, ako možno predchádzať tomu, aby sme sa v budúcnosti vyhli náhlej cievnej mozgovej príhode? Čo sa týka prevencie mozgových príhod, je rozhodujúci správny životný štýl, to znamená dostatočne sa pohybovať, cvičiť, sledovať si hmotnosť. Ďalšia vec je kontrolovať si krvný tlak, chodiť na pravidelné preventívne prehliadky k všeobecnému lekárovi, vyhýbať sa fajčeniu a takisto chodiť na kontroly, povedzme na interné vyšetrenie kardiologické v prípade pacientov, ktorí majú kardiologické ochorenia, ako je ischemická choroba srdca, arytmie, fibrilácia predsiení a ďalšie. Vyčerpávajúca odpoveď. Dnes sme sa rozprávali s prednostom neurologickej kliniky Fakultnej nemocnice Nitra Gabrielom Hajášom. Veľká vďaka, dovidenia. Ďakujem veľmi pekne, všetko dobré.